Že ja vás zdravím u ďalšieho partu z HiveMC. Ste veľmi chceli dvojku, tak natočíme. Som tu s Hornbachom. Čaute, tu je Hornbach. A s mojím bratrancom Jacobom. Čaute. Čau. A Hornbach konečne má skin. Budeme taký hypisačky hlášmory. Halouka. Počkej, ukáž tvoj skin. Pekný. Asi mám Vidíš iný, moje ne? jo? Vidíš moje jo ako kecup? Mne chýba šip do oka. Ukáž aj od toho Supermana. Mal si tam dať H. Presne ako Hornbach. Hej, Hornbach. Parári pup. No, takže hráme Cranked, aby ste vedeli. Ja neviem, čo sa hrá. To je taká hra, že keď trafíš jedného hráča s jedným šipom, tak ho zabiješ. Už asi viem. A potom dostaneš jeden ďalší šip, ne? Keď netrafíš, tak... S mečou. A jednotku si dajte, dvojku si dajte všetci. A To tikajte. To jak? Akože dva, nie však, lebo na druhej strane. Up. To som mal napísať 2? Hej, Nie. budeme spolu? Hej, pomoc! Mňa zabili už. Už mám 5 life. A vidím Jacoba. Ja som zabil jedného. Hej, vidím. Ja tiež jedného. A vidím Hornbacha. Už ďalšieho som zabil. Však toto som pred chvíľou hral. Fuck, mňa zabili. Fuck, mňa Čau, zabili. Jacob! Prečo si ma zabil, ty hovno? Ja? Nie. Fuck, aj mňa zabili. Zase! Oh shit, aj mňa. Ja už mám len 3 lifey. Ty to ja už mám... Videl som ťa, jak si skapal, Baumax. Ja som iba 2-krát zomrel. Už mám 2 lifey. Hop. A ja sa bojím. Čo keď ma takto zabije? To som ja tu, pozor, pozor! Dobre. A ma zabili. A ja neviem, ja mám asi už 2 lifey. Oh yeah. Čo? Mňa zabili. Baumax, som ťa pomstil. Som čavo, nie? Ja už mám iba 3 lifey. Ja zabil. Ja jeden. Ja mám tiež jeden. Ja sa musím tak kde... Oh yeah. Skrič! Jo, dobre, zabil som ho. Fuck, ja som mŕtvý. Ja som hrozná lama. Hej. A keď sa čudujete, že prečo Jo, nevyhrám. ja som živý, kamoško. Lebo som ľama. Ľamka. Je dole. Ne! Posledný health. Oh, Hej. ako dal. Asi ja zabil. Venegana. Ja sa idem portnúť na... Teba už si mŕtvie? Hej, ja som mal 5 zabitých a Jakub má A 5. Jacob ešte žije. Už som mŕtvý. Hej? Hej, ty si mal viac to jedno, jak ja, ty. Tak poďte head. Aumax. Lobby. Všetci. Ale mne to neukazuje, lebo mne to ukazuje kompas. L-O-B-B-I. Napíš to. Okay. A čo ideme teraz? Poďme nejakú inú hru. Poďme Party Block. Nie, to sme Kde máš? boli. Tak poďme Hive Survival Games. Nie, poďme parkour. Hej, vieš, aký je ten parkour? Poďme Splek. Splek je dobrá. A s Plexom, no dobre, tak poďme s Plex. Splek. To kde? Minulosti vajco, to je vajco. Vajčko. Vajce. Tak to je Split. A poďte na. Rýchlo na osmičku. Osmička. Ja to Som stopnem. tam, som Stopnem to. v osmičke. To zatiaľ čaute. Jedno. Ja! To je naša pesnička. Hej, a to na o čo ide vlastne? Tu musíš Podkopávanie. všetkých. Ja tak podkopávačku mám rád. Čau, Baumax. Ešte, ale... Ešte na to musíte tak Ne, ja som spadol. Ty si buz... A žijem. Ja viem, nepodkopávaj ma, prosím ťa. Hej, však to som ja! Sorry, ja som nevedel. Ja to úplný kreten, kamoškovia. Ja som jedného podkopal. Čau, Baumax, vyšli to. Ja som skydol. A z mapy? Okay. Mne sa to zase seklo. Ja som tu hore. Takže teraz musím utekať, akože.
si tam dostal hore? Hej. Čo? Ja! Tam. Jak si sa tam dostal? Jacob, nepodkopaj ma! Nepodkopávaj ma! Hoď ma však byśmy spolu, nie na Ups, hotovo. ups, ups, ups. Nie? Hej! Ja som spadol, bratu. Ty bol z mapy? Nie. Stále žijem, bratu. Utekám, bratu. Zabij! Aj mňa dali! A ja som minule skončil prvý a teraz som skončil 10. Aj keď to Yes, bolo... yes. Ja som dal exit to hub náhodou. No, ja čakám na Baumaxa tu. Kde A ja si? som náhodou dal exit. Vidím Baumaxa. No, brat, ty neprejdeš. Spadnite obidva! Koľko máte? Super, držu. Zabij. Ináč ešte hore sú. Zabij ho. Sundaj ho. Ináč viete o tom, že tu nájde Herobrine? Ja viem. Hej, a to je čistá blbosť. Hej, ty ho tam nevidíš ani. Wow, what the fuck? Fuck. Where is Baumax? Baumax is there toho. Yeah. Áno. No, I know that. Ja vidím ťa. Idem za tebou, dávam ti do rici. Teraz ťa sundá, kamoško, lebo má dialopatu. Ja viem, a? Keď nezačnem po ňom strieľať, tak ťa sundá. Ty debilko, on je úplne na druhom ostrove. Ok, som čavo, prídem, hop. Gypsy čavo, Baumax. Hop. Baumax, Gypsy čavo. Hop. Ja stojím na mieste, on na podkope, chápeš? Hej, ja si skončil, kamoško. Hop. Baumax? Juhým. Neboj sa ho. Choď na druhý ostrov. Dobre nápad. Hej, pod tebou je druhý ostrov. Nejdem tam, si debil. Idem to Hej. preskočiť. Hej, tam pod tebou, kamoško. Ja viem, a čo teraz? Aj nad tebou. Však ja viem. Nie, tam nie. Tam kde je? Není tu. On je úplne inde. Tam, jak na teba strieľa, ale pod tebou je jeden. Teraz ide tam, presne, jak si. Doľava. Nie, rovno. Pozor, strieľa! Vieš, ktorý? Ten černoch jeden. Hej, čarný genio. Čarné genio. Predkoška. Ne! Drž hubu. Bolo to veľmi ťažké. No, takže ideme čo Ale teraz? tretí si. Čo ideme teraz? No, môžeme ísť... Spawn! Poďme party block. Dobre. Poďme z každého jednu hru. Tak poďte. Hej, dobre, však to by malo najmenej 50 minút. No. OK, dobre. som tu. No, skončila sa vám hra. Hej, prehral som. Poďte na 29. Čo, ako splík? Nie, je plná. Na party block, poď. Poďte rýchlo na 38. Party block? Hej, 38. Hej, 38. Ja som tam. A ja. Ja ne, počkať. A ja som tam už. Som pauzujeme. čavo. Som tam. Party Čau, block. čau. Čaute zatiaľ. A späť? Už Všetci sa začíname. ma boja, more. Hej, Všetci sa sa ma boja. boja. keď Hej, si- a zistili sme novinu, že môj bratranec vymyslel Minecraft. Áno. Áno. Aj. Hlavne bude som čierne. proste bojan. Čierne. Ja som všetko Nie, vymyslel. orange. Ja som Steve Jobs. My best.
Fireblast. Jups, ja som ťa ako skydol. A ja nechápem, o čo tej hre ide. Musíš ísť na... Nedá. What? Ja som zomrel. A ja som zomrel. No, poďte. Ja som Ideme. nevidel nájsť hnedu. Ja som, hej, a 39, hneď vedľa, 39. Nepoďme na takú inú. Ja, dobre. Trouble in Mineville. Čo? Trouble in Mineville. Aha. Tá taká fička. Trouble in Mineville. Hej, no, to poďte. Kam kde si, ty vajco? Joj, tak počkaj, hore, toto. Ja 7. Ale na čo idete ako? Trouble in Mineville. Trouble in Mineville. A to jaká? Palička. A už 3 je full, tak nič. Poďte štyrku, rýchle 4. Štvora, ja som tam 4. 4. O, ja som tam. Super. Tyjo, fakt! Poďte parkour. Ja som čavo, tyjo. Poďte Ja parkour. normálne, že som tam. Tyjo, ja som aký čavo. Ty si Gypsy čavo, kamoško. No, Gypsy King. Hornbach, ty si ma vytlačil. Aj mňa. Hej, bežne. Hej, ty To sa tam nedá. stále vytlačíš. A ja som potom v riti sa z toho bojím. Hornbach, Áno. ja opravím Minecraft na Windows. Ne, ja to mám na Apple. O, ja som ako ďaleko, normálne Gypsy King. Jo, ja som skydol. Ježiš, no neskutočne ďaleko si bol, keď si tak rýchlo pribehol. Ale nevážne, ja som bol úplne Aha, kde som ja? nerohošky. Ty vole, fakt, ja som bol až toto, ja som ešte jednu stenu dal za tebou. Jak to, že tam neviem Ja skončiť? som spadol. Že ja som Gypsy King. Hej, ja neviem tu na cez nich prejsť, lebo taký černoško tu nachodí. Hej, ne? A ja cez neho vôbec nevidím. Taký To je Gypsy, ľahké tam skočiť. taký Gypsy, neviem, jak by som to Gypsy povedal. gay. Gypsy gay, presne. To si vychytal, Max. Aj, no jasné. Nedal som, nespomalil som a dostal som Tam- Ty vole, kúkaj na toho Magora. Však to je ľahké, Halleluja. však to je ľahké tam skočiť, bro. Jo, a teraz sa musíš veľký rozbeh. Áno, musíš dať veľký odbeh. Dobre, no poď. Up! Honba Nesi tam! Musíš spadnúť. Ja som tam, kamoško. Nesi tam. Ne, ja som spadol. Hornbach, ty tam nesi. Vajco. Už začínam, bratu. Dobre. Už natáčame? Hej, už dávno. Dík, nezačína. Ježiš, ja som už hore na tom druhom. A to čo je za Ja hra? neviem. Len s myškou. Neviem, čo to je za hra. Ty vole, kde ste chalani? Ja neviem. Ježiš, ja tu mám jedného vajcoša. A ja tu na nemám Počkaj. žiadneho bajcoša, ale neviem, Ja o vás čo nájdem. ide. Aha, tak keby, myslím, že toto, nie? Toto, jak sa volá? Hľadajte česty. Čestý? Hej. Baumax, vidím ťa. OK, rýchlo, hľadaj česty, bratu. Ja som zatiaľ žiadnu nenašiel. Nezdá, že by to bolo Všetci si zobrali všetky česty. Sú to nejaké česty, čo mali byť. Hej, už tu vidím jednu. A mám aj meč, aj luk. Mám dva meče, ale som za tebou, hej. Tak poďte ma, bratu. mám kamenný meč. Ja Aj nemám, meč, aj luk, Už sa všetko. začína, bratu, treba mi helfnúť. vidím ťa, ale nemám... Ty, ja utekám radšej. Zabil si ho? Nie. Ja na kokilím. No a on ma zabil, jasné. No, on ma zabil, jasné. Však jak inak. Každý vie, že však, aké to je, aká lama, tyjo. Však ja som ho dal na jednu ranu s kamenným mečom. No, Ja tu celý- dám jedného s rukou. Čo? Vidím ho, sa ti to seklo, kamoško, dajak. Je čo? Zabij ho. Dobre, mám meč. Hej, a ja som mal dve kamenné. Jo, zabil som ho. Kamenný. Ne, mňa zabil takto. A ja som mal aj luk. A ja... Hej, a mňa tu takto zabije za chvíľku. Hej,
Gypsyho Kinga už dávno zabili. Ja mňa zabijú. Ne, mňa zabili. Tá Gypsyho Kinga dávno zabil. No, tá poďte, lobby. Vajce. A poďme na toto isté, to je sranda. Hej, som to. Prečo bola? Počkajte. 16, hneď vedľa, prvé. Vajce. 16, Mám 16, A hneď 6. parkour jedem. Aha, tu je 16. Jo, teraz ja Gypsy King ich tak rozkýlim, lebo Gypsy King je pán. Ale musíte si hneď nájsť cestu a ísť tam. Ale však ja som mal luk, 2 luky, vlastne šípy som mal. Mal som 2 meče drevené a 2 kamenné meče. A ja som išiel Ja proti poslala jednému som kamennému. kolesnica preto. A on ma normálne, že dal. Vypadnite všetci, ja na vás serem. Hornbach dám všetky ban. Presne. Bratové, že to ešte Hornbach, myslím, že... Pinkie Pie, či kto to je more, tu na nejaké divčatko. Pinky Fight. Pinkie Pie. Jo, ja som to zase prešiel. Celé. Áno, jasne, oni Ja som sa padol. nevyspali pred nami. Lebo keď my ti s Palmaxom dáme Ja ban, som tak celý normálne, že spadol. ban nepôjde. Ja som celý spadol. Že Palmax, že keď my dáme Hornbachovi ban, tak on ban nepôjde. Presne. Bože, ja z nej skoro... Ja som to zase dal. A ja som, Pana. normálne, ja som táto dnes skočil tiež, Palmax. Chápeš? Počúvaj, ja som išiel zachytiť za rebrík a som odletel. Tam hore. Ja, Už druhýkrát som z hora spadol, chápeš? tá Pinkie Pie, ona normálne, že ťa chytila za listy. Zada čo iné. Ty pána, ja to neznašujem, tam vždy skoro dám shift. Hornbach, Pinkie Ona ma chytila za čo iné. Hneď nájdete sa cestu, hneď nájdete cestu, bratu. Ja skončím bez... Ja Ja to vidím skončím niekde bez često. paličky. A ja ju vidím. To už sa hrá. Tyjo, ja tu mám 3 česty vedľa seba. A ja tu mám česko. Už sa hrá. Mám drevený meč. Jo, mám to. Mám 32 šipov. Nájdi si sa... Rýchlo, ber. Mám, A ja mám vidím ďalšiu. kamen. Ja vidím ďalšiu. Ne, vole. On mi ju zobral, ten buzerant. Poď, ja mám kamenný meč. Tak ma ochraňuj. Ja mám toto 32 šipov a... Nejakú vajcovinu. Hej, on je s nami kamoš, tento, Wolf. Láv? Hej, Wolf. No to ja neviem, Teraz že už či s budem vami... zabíjať. Ešte 20 sekúnd. A už budem Ja sa musím tak kde zakempiť. Hej, tu na je Blue Pie. Rupivaj, rupam, Tu Hej, nie- Hornbach, za tebou. Hej, poďte všetci tu. Tu vidím. Aha, nie, to je takto Ja sa iný. neviem zakempiť. Jacob, hneď. Ježiš, pohni. Palmax, tu. Kde? Tu. Dobre, poďte do nich. Poďte všetci do nich. Tento, Help me. Mám jedného. Help me. ja som A ja zabil tu mám jedného. jedného už. Hej, lenže... Palmax, daj mi ten kamenný meč. Aj nedajte meč. Mám 3 kamenné Dajte mi veci. meč. Kde ste? Kde ste? Chyť. On ma Ok, ďalší. chytí. Pozor. Idem ti Hornbach helfnúť. Iba utekaj, Hornbach. Ale tu máš. Hoď. Ja som ho, Hornbach. Pozor! Ne, to tá Pinkie Pie ma... Kill him. Dobrý. Hoď mi meč, hoď mi meč. Počkaj, tá tu sú rýchle, poď, tu máš. Dobrá. Dobre, Max. Pinkie Pie. Poďte do nej. To je Pie. Ty ma sú... Jaký debil ma zabil z vás? Zhadať. Jacob! Jacob, to bol dačo. Ty si buzerán. Ja som... Ale ja som... Ja som iba... Nik, ty ideš... Nie, kto ma zabil? Ale ty si mi môžete odostreliť, bo ja som... Ja som využil... Fly, Ja som išiel zabiť a ty... Ja normálne už sekam mečom a zrazu ma dačo zozadu sunda. A toto si ja vieme, že... By si sa požďal. Nie. Pff. Tam je tepložňaky. A zrazu mi vypísalo Hornbach dead, Jacob
Jacob, neviem čo tam, nie, Jacob, headshot či dačo také. A že Jacob, Jo, mám železný meč, bratu. bratu, ja som mŕtvý, pod brat. zemou a ma snajpí. Bratu, vieš čo ja mám? Hrob, Ty si kde? prídi. On chce, tak mu dostal. Ježiš, ty si slepý, Baumax, alebo čo? Aj Tak ja, teraz si sa uväznil. a ja som slepý. Si čavo, Baumax? Ha! Pozor, tu je! Yes! Ma zabili. Hornbach, ty sa nesmej, ty si Ja som, jeden. ja som skočil preč z mapy. Ja žijem. What the fuck? Ja žijem. Chápeš, ja som tu skočil z mapy a mňa to zobralo head, tak je do riča. No lebo tí, ktorí radi skačú z mapy, normálne, že ich dá. Vyhral som, bratu. Ja Hej, čavo si, Hej. bo si ma zabil. Dostal som 900 tokenov a už mám 900 tokenov. 150 na tomto. Na, jak sa to volá. No, koľko natáčame? Ti hneď povím, 21 minút. No, tak to by som to ukončil. Dáme Ty ešte by jednu si hru. to ukončil. Dáme to Ja ešte- by som to ešte neukončil. Dáme ešte jednu hru, Dáme parkour, toto je najlepšie. okej. Hej, ten parkour je, vieš, aký ťažký. Hej, je tu Blue Pie. Chalani, je tu Blue Pie. Poďte na toto isté. No Už poďte. 16 sa restartovala. No to isté? Však Hej, poďte na parkour, si Však ja som. ten parkour je dlhý a Nie a si. ťažký. A pol hodinu bude trvať. A ty si kde? Ja som na 16. Ja som na parkour. A čo sme hrali? Aha, dobre. Čo sme hrali? No poďme, tyčku. Tyčku, aha. No, koľkatka? 16. 16? Čau, Jacob, vajco. Aha. Čau, zase ťa môžem zabiť? Hej. Do hlavy mi daj headshot, jak minule. Alebo medzi nohy. Alebo medzi nohy mi daj headshot. Hej, alebo da komu. Tvoj penis má hlavu? Hej. Asi áno. Ja som dvojmužný. Hej, ty si na ňo kúkáš potom, lebo si povedal, že tvoj penis má hlavu, čiže asi vieš, ako, fuj, Ja sa s ním rozprávam. Tvoja hlava, Ja sa s ním bežne rozprávam. z tvojej hlavy Ja pršia. tam neviem skočiť, bratu. Ja som zase spadol z hora. Ja som bol tam, kde on bach, len ja som v tej poslednej. Hej, dobre. No tá hej, som bol hneď za tebou. Aj Čau. Hej, ma nevyrušujte, honba kvôli tebe som sa zľakol. Hej. Áno. Zase keď tak kvôli tebe. Ja neviem skočiť 2 bloky. Keď sa zase, kvôli tebe, Nie, bratu, ja keď sa som zase spadol. kvôli tebe, Ticho. Naopak teraz kvôli tebe. Ticho. A teraz Hej, to si ty čo s chceš ústami. povedať? Nie, prisám, že nie. No jasné, už som na konci, ale tam toto nedám. Zastav isto. Ja Chápeš? neviem skočiť na ten blok podrbaný. Však to je ľahké. No však dobre, ale keď pre tebou sú 50 napríklad Bau, Max, Predo mnou boli 40. Halelúja. Halleluja, halleluja. Ja som spokojný, keď tam 3, ja som spokojný, keď tam 3 bloky nejako vy, čo dáte 50. Aha, ja som tam, kde Hornbach, hneď za ním. Čauko. Aha. To už je druhý level, kamoško. Ja som čavo. Baubak sa tu nedostal. Hej, bo ja vždy tam spadnem a neviem sa tam dostať. To vždy urobíš, Baumax? Jo, ja mám rekord. No ja som debil, alebo čo sa mi stalo? Koľko čestiek, kalani? No, toto musíme dať. No tak toto musíme vážne dať. Už sa začalo a ja som nedal nič. Ani ja. Ani ja. Ale už mám nejaké veci. Ja nie. Tak si dal čestku. Nie, ale to dajaká iná vecka bola. Mám čestku, bratu. Nemám nič. Mám luk jeden. Mám ďalšiu čestku. Ty boha, kde ste? A ja už mám ďalšie 2 čestky, nájdem. Našiel som. Ja nemám nič. Stále nič. Mám kamenný meč. Ja mám Jo. drevený. Ja mám 32 šipov a luk. A ďalšia čestka. A mám kamenný meč. Hej, tak kde ste? Poďte na spawn všetci.
Tak počkaj, bo mne ľavé tlačítko volá, jak nefunguje. A To mám bola práve. 2 čestky a ani... Dobre, ja idem na spawn pomaly, hej. Aby ma nezabili. Ale kúkaj. Nekúkam. My natáčame a ten tvoj brat vyrušuje. Mňa zabili. Jak... Jasné. Hej, bo tam dvaja s kamenným mečom. A ja to neviem otvoriť čestku. Tak pravím. Nie, ja vím. A že musíš úplne na kraj. Na kraj. To poďme rýchlo na zemanko. Ale to ani tak nejde. Headshot. To pravím, stále niekde stlačaj. Ja ti budem hovoriť, keď takto pôjde. Nikto nejde, ja ti budem hovoriť. Hornbach, ty žiješ? Hej, ja utekam. Jaký health? Pravím! Kde si ty, vajco? Však chod s ním, však smínieš šipy. Ja mám stack aj 55. No. On má železný meč. Ho zabij, ja som zabil jedného. Nezabijem. Mi nešlo bežať. Ja utekam. Však chod do nich s Jacob! kamenným. Jacob, kde si? Jeden je mŕtvý a už bol druhý. Hej. What the Tu je fuck? čestka, tu je čestka. Kde? Tu, čo je Jacob. Už som dal obi dvoch. Tu je čestka, aj tam je čestka. Aj, Ja viem, ale aj tam je čestka, ty máš 3 česty. A zase mi to nejde otvoriť. Jo. Riti. Až do zeme Jej, klikaj. ticho teraz. Do zeme. No však dávam do Ale zeme. nie tam do česty, ale do zeme normálnej. Už ti ide? A však ty išiel strieľať. Však choď, namier si s lukom, tak pravím. Však ty išiel teraz strieľať. Neviem, prečo mi to nejde. Pozeraj. Zober si meč No. a klikaj pravým a úplne na kraj. Úplne tam, jak máš roh myšky vpredu. No ja klikám, ale mne to ako funguje. Ja viem. Keď dávam na kameň, tak mi to funguje. Ale keď to dávam na čestku, tak mi to nefunguje. Nie si mŕtvý? Nie, ja stále žijem. Tam mne to tiež nejde. Lebo ja som mŕtvý. Aha, tak Hornbach ide. Tak Hornbach sa s nami lúči, tak... Ale ja ešte nie. Dopozeráme tohto. Genoša. Kto je Gigoš? Geňoš. Ja Geniuš. Tak to môže byť. Palečka. Už hľadám si jedného. Tu je hneď vedľa teba. Za tebou. Tam choď rovno. Vidíš, choď po... Tam, kde si bol, choď tam. Nech zober tie čestky. Á, tam je. Pozor, utekaj! Utekaj, bratu. Ti hovorím. Dobre, takže s týmto videjkom sa vám lúčime. Áno. Jak ja, aj Hornbach, aj tento, hento, bratu, môj bratranec. Takže... Čaute.